Príjemné poludnie, vážení poslucháči. V druhej časti poludnejšej talk show sa budem rozprávať s analytikom Inštitútu INES Robertom Chovanculiakom, ktorý už sedí so mnou v štúdiu. Dobrý deň, vítam vás. Dobrý deň. O zdieľanej ekonomike sa budeme rozprávať. Ja, ak dovolíte, tak ja vás na úvod zacitujem z vášho článku, pretože ten citát ma veľmi zaujal a myslím si, že je naozaj výstižný v tom, o čom sa ideme rozprávať. Podnikatelia narazili na nový zdroj energie, na ktorom sme nevedomky sedeli desiatky rokov. Jeho ťažba je úplne ekologická a nezanecháva po sebe žiadne nové znečistenia. Jeho ložiská sa nachádzajú prakticky vo všetkých domácnostiach. Ťažia ho však hlavne tie stredné a nízkopríjmové vrstvy, ktoré tak získali šancu privyrobiť si. Prístroje na jeho ťažbu má dnes skoro každý a zvládne to aj dieťa. Navyše dopyt po ňom neustále rastie. Čo je týmto novým ekologickým, sociálnym, nízkonákladovým a všade dostupným zdrojom? Mŕtvy kapitál, dnes už oživený cez zdieľanú ekonomiku. Chcela som vás na úvod vyzvať, aby ste objasnili, že čo to tá zdieľaná ekonomika je, ale toto sa mi zdalo naozaj veľmi výstižné, preto som to zacitovala. Povedzte teda, alebo doplňte tento svoj citát, že čo to je tá zdieľaná ekonomika, alebo teda približte to úplne na konkrétnych príkladoch. Tak v prvom rade by som povedal, že zdieľaná ekonomika v principiálne nie je nič nové, že naši predkovia zdieľali pomerne veľa, keďže boli chudobnejší a povedzme žili v nejakých menších komunitách, v nejakých menších dedinkách, kde sa tí ľudia poznali a mohli si dovoliť zdieľať si rôzne veci, napríklad nejaké plúhy alebo nejaké nástroje a podobné veci. To, čo priniesla zdieľaná ekonomika, je, že pomohla rozšíriť toto zdieľanie na veľkú otvorenú spoločnosť úplných cudzincov. Ľudí, ktorí sa nielenže nikdy nestretli, ale možno, že nerozprávajú ani rovnakým jazykom a nie sú z rovnakého kontinentu. Aby sme sa teda dostali s nejakým konkrétnym príkladom, tak jedna taká platforma sa volá Airbnb a pomocou nej si môžete nájsť ubytovanie napríklad v Amerike v nejakej normálnej rodine, ktorá má jednovolnú izbu. Túto izbu si dala na internet pomocou tejto aplikácie. A vy zo Slovenska sa o tom môžete dozvedieť, že taká voľná izba existuje a môžete pomocou tejto platformy požiadať toho človeka v Amerike, povedzme, či môžete u neho prespať. A on s tým taktiež môže súhlasiť a tie platformy majú nejaké také svoje vlastné mechanizmy, ako vytvoriť dôveru medzi vami, aj napriek tomu, že ste sa nikdy nestretli. Že máte tam nejaké svoje meno, svoj profil, svoju fotku, máte tam nejaké hodnotenie ľudí, ktorými ste v minulosti prišli do kontaktu, teda že či boli spokojní s tým, ako ste sa správali. A toto všetko pomohlo ako keby vytvoriť taký priestor, že vy si dôverujete a môžete naozaj prespať u nejakého úplného cudzinca, alebo naopak vy k sebe domov, napríklad na Slovensku, môžete naopak vpustiť nejakého cudzinca, povedzme z Ameriky, ktorý sem príde, nikoho nepozná a vďaka tejto platforme môžete zdieľať ten svoj byt. Vy spomínate v týchto svojich analýzach a článkoch, že také dve oblasti sú medzi ľuďmi už dnes veľmi rozšírené. Toto, čo ste hovorili, ubytovanie a doprava. Že to sú také najrozšírenejšie tie služby zdieľanej ekonomiky. Môžete ich teda presnejšie popísať a prípadne pridať aj tie ďalšie, ktoré sú také najrozšírenejšie. Tieto dve oblasti sú najrozšírenejšie z jednoduchého dôvodu. Byty alebo domy sú, a auta sú často nákladné veci. Ľudia sa nešetria množstvo rokov a berú si na to nejaké vysoké hypotéky a zároveň tieto veci často ostávajú nevyužité. Že napríklad ste sa tu rozprávali o dôchodcoch, dôchodcom odídu deti do zahraničia študovať alebo pracovať, ostane im voľná izba, takže existuje nejaký potenciál na to, aby mohli využiť túto izbu, ktorá je prázdna, na to, aby ju zdieľali s niekým, kto práve pricestuje do toho mesta. Na druhej strane automobily, taktiež existujú výskumy, ktoré hovoria, že automobil sa využíva v priemere denne nejaké 4% a 96% času leží nevyužitý. A práve tieto aplikácie pomáhajú ako keby oživiť alebo nejak viacej aktivizovať tieto častokrát drahé a nevyužívané veci, aby sa dostali medzi ľudí. A prináša to také dva efekty, že na jednej strane ľudia si môžu privyrobiť, že sú to tí ľudia, ktorí majú tieto veci, ktorí majú tie domy, majú tie auta. A na druhej strane sú tu zákazníci, ktorí majú dostupnú, nejakú povedzme, kvalitnú, bezpečnú a zároveň lacnejšiu službu. Existujú štatistiky, že cez Airbnb, keď sa ubytovávate, tak vás to vyjde v priemere 30-50% lacnejšie, ako keby ste sa ubytovali napríklad v hoteli. Ktoré sú tie ďalšie oblasti, kde sa zdieľaná ekonomika využíva? Jasné. Existujú platformy, pomocou ktorých sa zdieľajú napríklad náradia. Náradia sú tiež také veci, ktoré človek využije napríklad vŕtačku niekoľko minút do roka a potom mu leží niekde v skrini.
a existujú platformy, kde môžete túto svoju vŕtačku odfotiť, zavesiť a keď povedzme váš sused potrebuje navŕtať obraz na stenu, tak si cez túto platformu môže túto vŕtačku požičať. Potom existujú rôzne platformy, napríklad moje obľúbené sú platformy s psami alebo domácimi miláčikmi, kde existujú platformy, ktoré na jednej strane umožňujú ľuďom, ktorí majú domáceho maznačika a povedzme idú na dovolenku a potrebujú ho niekde nechať, tak si môžu pomocou platformy nájsť človeka, ktorý má voľný čas a bude sa im o tohto domáceho maznačika starať, bude ho venčiť. Ale existujú aj platformy ako keby opačné, kde ľudia zase povedzme, nemajú domáceho maznačika, nemajú psa, alebo neviem, napríklad rodičia nechcú dovoliť, ale existujú platformy, kde môžu si títo ľudia ako keby požičať od niekoho, kto má psa a môžu sa s ním zahrať na niekoľko hodín a takto ten pes akože putuje od jedných ľudí k druhým, ktorí sa chcú s ním pohrať. No neviem, či na to nebude reagovať ten nový zákon o ochrane zvierat na takéto platformy. Vieme si povedať, vy ako analytik ekonomický, vieme si povedať, akú úlohu už v ekonomike zohráva táto zdieľaná ekonomika. Asi je to od krajiny k Ukrajine iné, ale je to taký globálny kapitál, dá sa povedať podľa toho, čo hovoríte. Hej, na celkovej ekonomike to stále tvorí nejakú malú zanedbateľnú čiastku. Existujú rôzne akože výskumy, ktoré hovoria o nejakých percentách, neviem, 1%, 2%, 3%. V zásade, keď sa pozrieme na Európu ako celok, tak dneska tržby takýchto spoločností tvoria desiatky miliárd eur. Čo je akože z pohľadu celej ekonomiky naozaj zanedbateľná čiastka. Čo je však dôležité, že väčšinou tieto štúdie robia nejaké predikcie do budúcnosti a všetky upozorňujú na to, že význam tejto zdieľanej ekonomiky bude rásť. Napríklad Európsky parlament si nechal vypracovať štúdiu, kde vyrátali ekonomovia, že do 10 rokov by mohla mať zdieľaná ekonomika v Európe tržby alebo nejaký príjem vo výške až 500 miliárd eur ročne. Ako je to na tom Slovensko so zdieľanou ekonomikou? Na Slovensku máme práve tie dve najrozšírenejšie platformy, ako spomínaná Airbnb, kde ľudia zdieľajú ubytovanie, a častokrát spomínaný Uber, kde vlastne ľudia zdieľajú svoje auto a voľný čas, aby si privyrobili odvezením niekoho niekam. Ale máme taktiež aj platformu BlaBlaCar, ktorá je veľmi populárna medzi študentami a medzi ľuďmi, ktorí pracujú mimo mesta, kde žijú. A toto platforma robí to, že napríklad človek ide z Bratislavy do Žiliny a má voľné auto, má tam voľné 3 miesta a chce si zazdieľať náklady na túto cestu, teda hlavne benzín, a nájde človeka, ktorý plánuje podobnú trasu a ešte nemá žiadny odvoz, tak cez túto platformu sa môžu jednoducho spojiť a zdieľať tie náklady na ten benzín na tú cestu z Bratislavy do Košic. Je zdieľaná ekonomika naozaj svetom mladých ľudí? Bavili sme sa tu hodinu predtým o tých dôchodcov, že je to pre napríklad dôchodcov veľmi atraktívny zdroj príjmov. Vy už ste to spomenuli, načali, ale teraz sa pozrieme na tú realitu. Je to zatiaľ svet mladých ľudí? Tak ja som to nespomínal, ale zdieľaná ekonomika využíva predovšetkým internet, mobil, mobilné aplikácie, čo naozaj využívajú predovšetkým mladí ľudia. Ale práve tá možnosť si privyrobiť a získať nejaký dodatočný príjem môže byť práve atraktívna pre povedzme starších ľudí. A práve ako som už spomínal, sú to starší ľudia, ktorí majú ten dom alebo nejaký byt, kde majú prázdne izby a môžu práve toto začať využívať. Za Slovensko nie je tu nejaké rozsiahle dáta, ale vieme, že aspoň časť, nejaká malá časť vodičov Uberu sú skutočne dôchodcovia, ktorých ten Uber nejakým spôsobom zaučí, ukáže im, ako funguje tá aplikácia, vysvetlím, ako to celé majú ovládať a oni si potom spokojne jazdia. Takže už dneska na Slovensku to je, len je to stále akoby menšina. Pri tom Uberi sa ale pristavme, pretože ak teda naši poslucháči v súvislosti s týmito projektami, o ktorých hovoríte, ktoré sú súčasťou zdieľanej ekonomiky, majú zafixované niečo, tak je to práve Uber. A spor s taxikármi v Bratislave, ktorí už veľmi otvorene protestovali proti tejto forme podnikania a práve prišli s argumentami, a o tom by som sa chcela aj širšie rozprávať, že nemôžu prísť takéto nové projekty bez toho, aby nemuseli spĺňať tie prísne podmienky, ktoré reguláciu, ktorú musia znášať oni, a preto si môžu aj napríklad dovoliť nižšie ceny oproti iným prepravcom, ktorí musia všetky náležitosti spĺňať. Vy sa tiež tomu venujete vo svojich analýzach, že čo by mal ten štát robiť, lebo asi týmto novým formám nezabráni. Ale pristavme sa pri tom Uberi. Je to v poriadku, ako podniká popri teda tých podnikateľov v tomto sektore? Tak ja by som začal tým, že čo by mali urobiť tí politici, lebo
máte pravdu, že súčasná situácia na jednej strane nevyhovuje tým taxikárom, ktorí musia naozaj plniť rôzne regulácie, musia mať rôzne testy, musia mať označený automobil, musia mať taxameter, s čím sú spojené vysoké náklady. A naozaj na jednej strane majú pravdu, že oni musia znášať tieto náklady. Na druhej strane je tu Uber, ktorému si myslím, že tiež súčasná situácia až tak nevyhovuje, lebo veľa ľudí ho ako keby označuje za nejakú nekalú konkurenciu, za niečo, čo by malo byť zakázané. A práve preto by mali prísť politici, ktorí by mali spraviť také zásade dva kroky. Na jednej strane uľahčiť život tým taxikárom, ktorí naozaj trpia pod tými reguláciami a hlavne ľudia, ktorí chcú začať vykonávať taxislužbu, tak je to spojené s poplatkami niekoľko 100 eur a celé tie procesy trvajú niekoľko mesiacov. A takže to by mal byť taký prvý krok, čo by mali politici spraviť. Zjednodušiť tie pravidlá a zniesť tie náklady z taxikárov. Teda išlo by o nejakú liberalizáciu v zásade. Na druhej strane by mal štát prijať nejaký zákon alebo vytvoriť nejakú špeciálnu kategóriu práve pre tú vzdelanú ekonomiku, aby nepôsobila v takej tej šedej zóne, ale aby sa stala súčasťou ekonomiky a tuto v zásade nie je potrebné sa nejak keby zamýšľať a vymýšľať nejaké nové veci, ale stačí sa inšpirovať z iných krajín, ako napríklad Estonsko, Litva, Veľká Británia, ale aj v Amerike rôzne štáty ako Texas, Kalifornia majú legislatívu, ktorá práve upravuje túto vzdelanú ekonomiku a v zásade to vyzerá tak, že sa to bude sa to ponímať ako nejaký spôsob zmluvnej prepravy, teda vlastne, že tá platforma bude vystupovať ako nejaký sprostredkovateľ a budú tam úplne zjednodušené nejaké regulácie na vstup vodičov do tohto odvetvia. Lebo chcel by som upozorniť na to, že áno, taxikári musia plniť nejaké regulácie, ale rovnako nejaké súkromné regulácie existujú aj v prípade Uber. Na Uber, v rámci Uberu nemôže šoferovať alebo nemôže sa stať vodičom úplne hocikto, ale tiež musí splniť nejaké podmienky, musí mať 21 rokov, musí mať 3 roky vodičák, musí ukázať Uberu alebo informovať o svojej karte, číslo karty, teda existujú nejaké údaje o ňom, je občiansky preukaz. A toto všetko akoby pomáha tiež vytvárať kvalitnú a bezpečnú službu. Ale povedzme si pravdu, sú aj krajiny, ktoré teda proti Uberu zasahujú dosť výrazne. A vlastne aj u nás sa ten spor, aj keď zatiaľ ešte sa to neriešilo konkrétne, ale v zásade sa skončil tým, že vláda prisľúbila, že Uber bude mať teda rovnakú reguláciu ako tí ostatní a nie opačne, ako vy hovoríte, že by to išlo tou cestou deregulácie pre ostatní. Áno, existujú krajiny ako napríklad Maďarsko, Dánsko, ale aj južné štáty Európy ako Taliansko, Španielsko, ktoré Uber zakázali. Alebo urobili takú vec, o ktorej vy hovoríte, že aplikovali úplne rovnaké pravidlá, ktoré platia pre taxikárov na Uber. Čo však de facto znamená rovnako zakázať Uber. Lebo Uber nie je čisto taxislužba, ale práve tá výhoda Uberu je v tom, že tam človek, ktorý má nejaké iné zamestnanie, povedzme dôchodca, nechce sa stať plnohodnotným taxikárom, nechce prejsť to torturou regulácií, ale rozhodne sa, že potrebuje peniaze na dovolenku, tak dneska sa zaregistruje na Uber, zajtra vyplní nejaké tlačivá u nich a popozajtra môže jazdiť. A povedzme o 2 mesiace to môže toho nechať, môže to zrušiť. A práve Uber poskytuje takúto keby flexibilitu, že zapája do toho procesu prepravy úplne obyčajných ľudí. Tá ekonomika sa niekedy zvykne nazývať aj tzv. Peer-to-peer, teda nejaká ekonomika od ľudí k ľuďom. A toto je práve ten základný rozdiel medzi Uberom a taxislužbami. Preto ako keby aplikovanie úplne rovnakých regulácií taxislužieb na Uber de facto znamená jeho zakázanie. Hej, a to sa napríklad stalo v Dánsku. Rozprávame sa s Robertom Kovanculiakom, analytikom INES o zdieľanej ekonomike. Budeme sa na túto tému rozprávať aj po krátkych správach. Budeme otvárať nejaké, ako by sa teda štáty mali začať chovať k tejto zdieľanej ekonomike, pretože asi je to niečo, čo do budúcnosti bude naberať stále väčšiu a väčšiu silu. Počúvajte nás aj po správe. Rozprávam sa s analytikom Inštitútu INES Robertom Chovanculiakom o zdieľanej ekonomike. Hovorili sme o tom Uberi, hovorili sme o tom, že jednotlivé štáty by mali začať premýšľať nad tým, ako zjednotiť reguláciu alebo dereguláciu pre takéto typy služieb. Pristavme sa ešte trošku pri tom, lebo vy ste spomínali ten Uber, ale hovoríme, že dve také veľké oblasti momentálne fungujú aj na Slovensku v tejto zdieľanej ekonomike, to je ubytovanie. Rovnako tam
Dokonca Slovensko je v takej špecifickej situácii, že dlho trvalo, kým našlo pravidlá na takéto ubytovávanie v domácnostiach a už vlastne prišla doba, keď aj tieto pravidlá narážajú práve na túto zdieľanú ekonomiku. Ako je to tam s tou dereguláciou? S reguláciou. Máte pravdu, že častokrát, keď sa píše legislatíva, tak nedá sa myslieť dopredu na všetky inovácie, lebo tie inovácie nikto nevidí dopredu. A to je práve problém takých tých regulácií, ktoré sú veľmi statické. Nedokážu vždy flexibilne reagovať na to, čo sa deje v ekonomike. A pekný prípad je toho práve aj Airbnb. Keď sa pozrieme na to, čo by mal spĺňať taký človek, ktorý by chcel naozaj legálne poskytovať ubytovanie cez Airbnb, tak by sa musel dostať, by sa musel pozrieť na to, čo je vo vyhláške ministerstva hospodárstva, ktorá sa týka práve tejto regulácie o ubytovaní. Musel by sa pozrieť na to, čo musí spĺňať tzv. Ubytovanie v súkromí. A to je spojené, keď som si ja robil taký nejaký vlastný výskum, spojené s približne polročným vybavovaním a rekolodáciou a zháňaním povolení a kontrolou hygienikov, hasičov a podobne, čo všetko, zabralo pol roka a stalo stovky eur. A toto pravdepodobne človek, ktorý, alebo nejaký dôchodca, ktorý plánuje prenajať svoju izbu, povedzme, niekoľkokrát do mesiaca, naozaj nemá priestor splniť. Takže v súčasnosti je pravdepodobne taká praktika, že ľudia to ponúkajú to ubytovanie aj bez týchto všetkých regulácií. A dôležité je však, by som sa upozoril na to, že dneska napríklad Airbnb denne ubytuje približne 1 milión ľudí. 1 milión ľudí ubytuje denne a to je naozaj vysoké číslo a skutočne keď sa pozrieme na nejaké štatistiky, tak nevidíme, že by tam dochádzalo k nejakým veľkým problémom alebo dochádzalo k nejakým porušeniam bezpečne alebo niečo podobné. Teda tie mechanizmy, o ktorých som hovoril, tých platform na vytváranie ako keby kvalitné a bezpečné služby naozaj fungujú a fungujú aj častokrát lepšie ako práve tie verejné regulácie. Ale tieto služby a tieto platformy majú tiež nejakú svoju vnútornú, nazvime to reguláciu, keď hovoríme reguláciu, respektíve fungujú podľa nejakých pravidiel a samozrejme, že najčastejšou otázkou v tejto súvislosti pri týchto službách je bezpečnosť, hej. Teda či sa neubytujem u niekoho, kto mi ublíži, respektíve či neubytujem u seba niekoho, kto môže byť potenciálne nebezpečný, alebo či sadnem do auta k niekomu, kde sa budem cítiť bezpečne a tak ďalej. Čiže aj oni musia fungovať podľa nejakých pravidel a zrejme naozaj tajomstvom úspechu je práve táto bezpečnosť alebo teda zodpovedanie týchto otázok ohľadom bezpečnosti. Máte úplnú pravdu a tu by som sa zdôraznil taký hlavný rozdiel medzi tými platformami a povedzme nejakými verejnými regulátormi. Tak tie platformy, keď chcú ako keby zbohatnúť a keď chcú dostávať zisk a byť populárne, tak oni musia zabezpečiť to, aby sa podobné veci, o ktorých ste hovorili, nediali na tých platformách, teda aby sa nezdali tam nejaké nekalosti alebo aby sa niekto nemusel bať ubytovať cudzieho človeka u seba. Takže tie platformy majú silnú motiváciu na to vytvoriť také pravidlá, ktoré vytvoria dôveru medzi tými ľuďmi. A existuje napríklad príklad spomínaného Airbnb, ktorý si nechal vypracovať vlastnú štúdiu o tom, že ako by mal vyzerať nejaký formulár prvého kontaktu medzi hostiteľom a nejakým jeho zákazníkom. A vyšlo im napríklad, že keď je ten formulár príliš malý, že ten zákazník o sebe dá vedieť iba pár nejakých informácií, že prečo ide do mesta, kto je zač, alebo naopak je príliš veľmi dlhý, kde ten človek povie o sebe úplne všetko a aký mal včera deň a či sa pohádal s babkou alebo s kým, tak toto nevytvorí dôveru. Vyšlo im, že ten formulár má mať presne nejakú štruktúru, sú to nejaké tri otázky a priestor možno nejaké 3-4 vety. A toto bol práve akože spôsob, ako zabezpečiť dôveru medzi tými ľuďmi. Toto je niečo, čo ako keby nemá priestor verejný regulátor robiť, hej. On iba napíše zákon a proste tým pre neho končí proces a nebude sa ten zákon možno reformovať na najbližšie roky. Ale práve tá platforma, keďže som spomínal, že ak chce zarobiť, ak chce byť populárna, tak ona sa musí stále, neustále prispôsobovať tú reguláciu, meniť a stále ako keby odpovedať na nejaké nové výzvy. Napríklad stalo sa u Airbnb, že nejaký zákazník hostiteľovi úplne rozbil byt, zničil mu zariadenie a dopadlo to veľkou katastrofou. Hneď na to Airbnb zareagoval, zohnal si nejaký kontrakt s veľkou poisťovňou a odvtedy poisťuje všetky domácnosti na 1 milión dolárov, aby sa niečo takéto nemohlo opakovať, alebo keby sa to náhodou stalo, aby mali tí ľudia hneď priamo nejakú refundáciu. Čiže je to taký
štát v štáte, ako sa u nás hovorí, tieto subjekty zdieľanej ekonomiky vytvárajú si vlastné pravidlá, trošku ako keby mimo tých legislatívnych pravidiel, to je zvláštny stav. Súhlasím s vami to, čo ste povedali, mi to tiež tak akože pripomína. A čo ešte taká ďalšia zaujímavá vec je, že vlastne akože existuje nejaká konkurencia medzi tými platformami v tom, ako by tie pravidlá mali vyzerať. My tu dneska rozprávame o Uberi napríklad, o nejakej jednej platforme, ktorá je najznámejšia, ale pritom existuje akože po svete veľké množstvo platform, s ktorými musí Uber súťažiť. A súťažia práve v tom vytváraní tých regulácií, tých mechanizmov, ako zabezpečiť kvalitnú službu. Napríklad v Amerike je veľmi populárny Lyft, na Slovensku máme Taxify, o ktorom tu nikto nerozpráva, ten prišiel pred pár mesiacmi a ten priniesol to, že znížil nejaký svoj poplatok, ktorý pýta od vodičov, teda poskytol vodičom výhodnejší kontrakt, budú viacej zarábať a zároveň zákazníci budú menej platiť, lebo si Taxify účtuje menšiu taxu a priniesol nejakú inováciu, napríklad v tom, že ľudia budú môcť platiť aj pomocou telefónnych kariet. Že nebude musieť tam zadať svoju kreditnú kartu, lebo niekto má s tým nejaký problém, zadáva tam svoje bankové údaje, ale bude sa dať platiť pomocou práve tejto telefónnej karty. Takže vidíme, že aj v tejto vzdialenej ekonomike funguje konkurencia a tá konkurencia prináša nejaké inovácie práve v tých reguláciách a v tých pravidlách. Čo je teda okrem toho, tej úspory, hej, lebo väčšinou ľudia výrazne úsporia, keď idú takouto službou, ale čo je ešte teda ďalšia nejaká výhoda, alebo teda niečo, prečo je to také populárne? Prečo teda ľudia začínajú stále viac a viac tento typ služby využívať? Na strane tých užívateľov, tých poskytovateľov je to jasne. Samozrejme prírodzenejšie. Tak napríklad v tom ubytovaní, tak tam zákazníci často hovoria, že nemajú záujem o takú nejakú tú štandardizovanú službu vo forme hotelov, kde vyzerajú skoro všetky rovnako, je tam postiel, televízia a nejaké hygienické zariadenie, ale majú práve záujem napríklad stretnúť nejakých domácich, zažiť nejaké ich zvyky, možno že s nimi ide na večeru, možno že si o nich vypočuť nejaké tipy na to, čo zažiť v tom meste a podobne. Že je to keby nejaký úplne iný typ zážitku. Takže toto môže byť akože jeden z takých tých dôvodov, prečo hlavne akože mladí ľudia, ktorí cestujú, využívajú tieto služby. A samozrejme tá úspora, o ktorej sme hovorili. Dobre, dotkneme sa ešte teda toho v súvislosti s tou zdieľanou ekonomikou, že ako vy odhadujete ten vývoj? Kam to pôjde? Ako budú na to, tie už ste spomínali, že aj Európska únia teda si dáva vypracovať dokument, zrejme tie vlády a teda rôzne inštitúcie sa tým zaoberajú. Ako odhadujete, že kam to bude smerovať? Tak keď sa pozrieme na čísla za tie samotné platformy zdieľanej ekonomiky, tak oni za posledné roky rastú exponenciálne. Či už sa pozrieme na nejaké tržby, alebo na počet ľudí, ktorí ich využívajú, alebo na príjmy, ktoré dosahujú. Je tu však práve ten problém, ktorý ste spomínali, že na druhej strane sú tu nejaké vlády, ktoré sa môžu zachovať v tejto vzdialenej ekonomiky rôzne. Máme tu vlády, ktoré sa ju snažia zakázať, zrušiť, a máme tu vlády, ktoré sú skôr otvorené tejto vzdialenej ekonomiky a snažia sa ju akoby začleniť do normálneho hospodárstva. Takže je naozaj veľmi ťažké akoby predpokladať alebo predpovedať, ako dopadne. Čo by som tak chcel upozorniť, že táto vzdialená ekonomika môže byť akoby taký lakmusový papierík, ktorý nám ukáže, že ako to tí politici naozaj myslia. Že či skôr podľahnú nejakým tým zaujímavým skupinám, ktoré neradi vidia konkurenciu, čo je logické, ako napríklad taxikári alebo hotelieri, a či sa budú snažiť túto ich konkurenciu zakázať, alebo politici si povedia, že dobre, nebudeme sa pozerať na zaujímavé skupiny, budeme sa pozerať na nejaké akoby všeobecné blaho tých zákazníkov alebo tých samotných poskytovateľov vzdialenej ekonomiky a túto vzdialenú ekonomiku legalizujú a zavedú do normálnej ekonomiky. Dá sa tomu vôbec zabrániť, aj keď sa štát bude, ten, ktorý štát bude správať takto ochranársky? Voči tej legislatívnej regulácii, ktorú má v jednotlivých oblastiach? Tak krátkodobo sa to určite môže podariť a v skutočnosti skutočne vidíme štáty, kde to akoby úplne zakázali. Alebo sú také zaujímavosti, že sú štáty alebo mesta, napríklad Paríž, ktorý sa veľmi otvorene postavil k Airbnb, kde jednoducho už dneska Airbnb vyberá ako keby miestne poplatky za používanie Airbnb, teda vlastne akože platí miestne dane už priamo na tej platforme, teda tam nie je žiadny problém, ale Paríž zase na druhej strane úplne zrušil a zakázal Uber.
Hej. Teda, že nie je tam nejaký jednotný postup v rámci vzdialenej ekonomiky, že niektoré tie platformy povolia, niektoré zakážu. A práve to záleží od tej síly nejakých tých zájmových skupín. Že tí taxikári v tom Paríži podpalovali autá, prevracali ich na kapoty a podobne. A teraz neviem, čo ste sa pýtali? To, že či sa to vôbec jasné, dá, hej. Aby tie štáty ano. Tomu zabránili, pretože asi sa celkom tomu do budúcnosti zabrániť nedá. A keď si to pýtajú ľudia, tak je veľmi ťažké stavať tomu hrádzu. Určite súhlasím. Hovorím, z krátkodobého hľadiska sa to asi dá. Z dlhodobého si myslím, že ako hovoríte vy správne, to bude skôr problém, lebo tí ľudia vidia, že v inom meste majú nejaké lepšie a kvalitnejšie služby a prečo oni nemôžu mať. To je ako taký jeden spôsob, ktorý využíva častokrát aj Uber, že využíva, že tú svoju akoby masu ľudí, ktorým ukázal, že si môžu privyrobiť alebo odviesť sa vlastnejšie v nejakom mieste. Sú prípady napríklad z New Yorku, kde tí ľudia potom sa nejak aktivizujú a idú štrajkovať pred miestne zastupiteľstvo, aby to nezakázali. Takže toto je jeden taký spôsob. No a taký dlhodobý trend, čo ja vidím v vzdialenej ekonomike, môže byť to, že aj tie samotné platformy sa keby pretransformujú z nejakých takých centrálnych platform, ako máme dneska ten Uber, Airbnb, ktoré majú nejakého svojho vlastníka a dajú sa jednoducho vypnúť, k nejakým platformám, ktoré budú založené skôr povedzme na nejakých nových technológiách, ako je Bitcoin a blockchain. Teda to budú platformy, ktoré už nebudú mať nejaké jedno centrum, ale to ich fungovanie bude distribuované medzi ľuďmi a takáto platforma už naozaj nepôjde vypnúť. Mm-hmm. Ja som teraz zaregistrovala rozhovor, neviem už presne kde, so zástupcom Uberu na Slovensku a práve tam sa rozoberal jeden problém, že toto, čo ste teraz otvorili, že tie zisky sa odvádzajú teda niekde do centra alebo niekde a nezostávajú na Slovensku. Oponoval ten pán, myslím, že riaditeľ alebo zástupca pre Slovensko a Čechy, oponoval tým, že tí jednotliví zamestnanci, alebo teda tí, ktorí v tom systéme fungujú, tu normálne platia dane aj odvody, aj vlastne všetko, a len časť tých príjmov ide. Ale vy ste tu naznačili, že toto by mohol byť možno nejaký trend, že by to bolo regionálne podchytené a vlastne by sa tá najväčšia výhrada týmto aj oslabila, že tie peniaze idú von, vyvážajú sa z krajiny von. Jasné, ale znova by som chcel upozorniť, že tieto platformy, ten poplatok, ktorý si berú, to, čo akože sa vyváža von, je častokrát iba naozaj malá čiastka z tej celkovej ceny. A myslím, že tento problém ako keby s vyvážaním ziskov alebo s nepriznávaním ziskov nadnárodných korporácií sa netýka iba vzdialenej ekonomiky, ale to sa týka prakticky všetkých veľkých firiem, ako je proste Apple, Google a podobne. Práve, že sa vo veľkej miere týka tej globálnej ekonomiky a práve tam aj Európska únia hľadá spôsoby, ako túto nespravodlivosť, že sa vyhýbajú dane alebo teda odchádzajú dane niekde do nejakého centra, najlepšie daňových rajov z tej krajiny preč, ale tá vaša nejaká poznámka k tomu, že do budúcnosti by to mohli byť také isté ako keby regionálne aktivity alebo regionálne firmy, kde by sa tento trend vyváženia nejakého kapitálu určite zmiernil a asi by to bolo aj trošku také akože bližšie a lokálne viac také, by som povedala, vymedzené takéto služby. Asi to bude trend do budúcnosti, že to bude skôr taká regionálnejšia záležitosť. To uvidíme a je to jedna z možností a mne osobne by sa tiež páčilo, keby to bolo také naozaj to peer-to-peer, že aj to vlastníctvo tej platformy by bolo keby rozdelené medzi tých ľudí a to práve umožňujú také tie moderné technológie, ako som spomínal, Bitcoin a blockchain. Že neexistuje tam nejaký vlastník, ale že tá platforma funguje naozaj medzi tými ľuďmi. A mohli by potom tie platformy reflektovať aj také regionálne špecifika, by som povedala, alebo špecifické potreby. Je také niečo už aj na Slovensku, že by reflektovali nejakí mladí ľudia vymysleli platformy, ktoré by v tomto systéme reflektovali nejaké regionálne potreby, alebo nejaké špecifika? Na Slovensku nepoznám nejakú takúto platformu. Máme takú jednu špecifickú československú platformu, ktorá sa volá Náradie. A to je práve tá platforma, kde si môžu ľudia akoby nie zdieľať iba Náradie, ale oni sa zameriavajú na celé akoby nejaké garáže, že niekto potrebuje si niečo opraviť v aute alebo niečo vymeniť, nemá garáž, tak existujú ľudia, ktorí zdieľajú práve takéto priestory, kde môžu ľudia si niečo opraviť. Keby som si zobrala toho staršieho človeka, vráťme sa k ním, že ako má začať, aby mohol sa trebárs len dostať k nejakým informáciám, že čo by mohol, ja neviem, využiť. Je to dôchodca, ktorý žije niekde na vidieku, má veľký dom, má
hospodárstvo nejaké má naozaj veľa rôznych nástrojov a tak ďalej. A toto by zachytil napríklad naše vysielanie a povedal by si, aha, ja by som niečo z toho chcel využiť a privyrobiť si. Ako by mal začať? Tak ak má ten veľký dom, ktorý by chcel zdieľať a má pocit, že je v nejakej takej oblasti, ktorá je turisticky aspoň čiastočne navštevovaná, tak by mal navštíviť spomínanú stránku airbnb.com, kde vlastne si môže tento svoj byt zaregistrovať, tam si ho nafotí, ukáže, že ako to vlastne vyzerá, napíše tam nejaké špecifika, že neviem, koľko má toalet, čo požaduje, či tam niekto si môže doviezť nejakého psa alebo podobne. A potom už iba čakať, že či sa niekto ozve a či bude niekto ochotný tam. Aj cenu tam dávniť? Áno, je tam aj cena. Áno, cenu dáva hostiteľ. A keď by si mal vybrať, že by ho zaujalo toto, že môže zdieľať alebo požičať nejaké náradie, alebo naopak on si chce niečo požičať? Hovorím, existuje tá slovenská platforma, teraz neviem presne ten názov, či si spomínal správne, že naradie.sk alebo nejak podobne, ale nemal by to byť akože problém sa k tomu dostať, keď človek vie. Čiže musí si aj ten dôchodca naozaj sadnúť za ten internet treba, a začať s tým aktívne pracovať. Rozprávame sa s Robertom Chovanculiakom o zdieľanej ekonomike. Po krátkych správach budeme pokračovať, ale to už otvoríme našu druhú tému. Ines robil analýzu, na ktorej náš host Robert Chovanculiak spolupracoval a týkala sa dopadov volebného programu ľudovej strany Naše Slovensko Mariana Kotlebu na verejné financie. Rozoberal inštitút Ines to, keby sa realizoval tento volebný program, čo by sa stalo s našou ekonomikou. Počúvajte nás aj po správach. Mojím hosťom je Robert Chovanculiak, analytik inštitútu Ines. V tejto poslednej časti našej diskusie sa budeme rozprávať o analýze, ktorú inštitút vypracoval a týka sa volebného programu ľudovej strany Naše Slovensko Mariana Kotlebu. Na tejto analýze ste sa spolupodielali. Hovorí o tom, čo by sa stalo s ekonomikou, alebo aké dopady, dôsledky by malo, ak by sa tento program v plnej miere, predpokladám, realizoval na Slovensku. Najskôr taká moja prvá otázka. Budete analyzovať aj iné programy volebné iných politických strán, pretože máme také politické strany, dokonca aj v parlamente, kde teda pri analýze by asi tiež nevyšli tie výsledky veľmi priaznivo. Máte úplnú pravdu, toto bol akoby taký nejaký prvý pilotný program, kde sme videli, že naozaj existuje nejaký veľký priestor na to pozrieť sa na tie jednotlivé sľuby a na spôsob, ako ich chcú realizovať. A práve táto strana Mariana Kotlebu sa nám ukázala ako taká, ktorá pomerne vysoko prehnala tie svoje sľuby. A áno, do ďalších voľb sú ešte 3 roky, takže myslím, že bude tam nejaký priestor na analýzu ešte nejakých ďalších strán, u ktorých uvidíme, že majú nejaké konkrétnejšie sľuby a bude na prvý pohľad naozaj vidno, že to prehnali s tým, čo si myslia, že môžu dokázať vo verejných financiách. Tak sa určite o tom budeme rozprávať aj na Rádiu Aktuál. Je to inak bežný postup aj v iných krajinách, že sú inštitúty, ktoré podrobujú volebný program analýze a poskytujú voličom, aby si potom vedeli naozaj medzi tými sľubmi a tou realitou aj vyberať. Aj keď treba povedať, že voliči sú pripravení na to, že politici potom neúplne realizujú to, čo sľubovali. Je to taký trend, kde každý počíta s tým, že vo voľbách sa viac sľubí, ako sa môže potom dodržať. Hej, to ja hovorím, že horšie ako sľubujúci populista je iba sľubujúci populista, ktorý plní sľuby. Áno, v zásade je niekedy aj dobré, ak sa tie programy neplnia v plnej miere, takže poďme ku konkrétnostiam. Čo ste teda zistili pri tejto analýze také najpodstatnejšie, alebo ako ste to mali rozdelené, akým oblastiam sa venujete? Tak my sme sa pozerali na ten program strany Mariana Kotlebu a pozerali sme sa na všetky sľuby alebo nejaké odrážky, ktoré mohli mať vplyv na rozverený rozpočet. Teda boli nejaké, mali nejaké výdavky spojené so svojimi sľubmi. A následne sme sa pokúsili všetky tieto sľuby nejakým spôsobom finančne vyjadriť a spraviť nejaký súčet. Teda sme sa pozreli na to, kde plánuje zvyšovať výdavky, kde plánuje ušetriť a čo plánuje robiť s daňami, teda či znižovať alebo zvyšovať. Keď sme toto všetko dali dokopy, tak nám vyšlo, že také prvé investičné výdavky, ktoré by bolo potrebné na realizovanie tohto ich programu, by boli vo výške 11 miliárd eur. Čo je naozaj vysoké číslo, aby som to dal iba tak do pomeru.
tak je to približne 1/3 celých výdavkov verejnej správy. Teda toto je suma, ktorú by si museli jednorazovo požičať na to, aby napríklad mohli zoštátniť všetky strategické podniky, alebo aby mohli realizovať to, že vystúpime z NATO a staneme sa nejakým samostatným štátom, ktorý sa bude riešiť obranu úplne samostatne. To je prvá časť. A druhá časť sú nejaké prevádzkové výdavky štátu, ktoré každý rok musí štát platiť. A tieto by narastli približne o 5 miliard. Čo je znova celkom vysoké číslo. A keby sme sa pozreli, že čo by sme dneska za tých 5 miliard dokázali kúpiť, tak sú to približne celkové výdavky na základné, stredné a vysoké školstvo a časť výdavkov na zdravotníctvo. Ktoré sú to tie sľuby, ktoré už ste niektoré z nich spomenuli v tej prvej časti, ktoré by teda chcela táto strana realizovať a znamenali by takéto výdavky zo štátneho rozpočtu? Ja by som to tak rozdielil, že na jednej strane táto strana sľubuje šetriť v oblastiach, ktoré sú pomerne minoritné a pomerne lacné. Teda napríklad sľubuje, že ušetrí tým, že zníži počet poslancov na 100 alebo zruší financovanie strán z verejného rozpočtu alebo zruší financovanie našich misií v zahraničí, či hovoria o tom, že zrušia napríklad výdavky na Romov. Tieto výdavky sú v desiatkách miliónov eur, keď to zrátame, tak je to možno, že dokopy 400 miliónov eur, čo by dokázala táto strana ušetriť so svojím programom. Avšak hneď prvý výdavok, ktorý plánujú navýšiť, napríklad zavedenie materskej na 3 roky v rámci celého Slovenska, by stalo viacej ako toto ušetrenie. A to hovorím iba o prvom výdavku. Ďalej by táto strana plánovala napríklad znižovať vek odchodu do dôchodku, čo by stalo nejakých ďalších 300 miliónov eur. Plánujú napríklad zamestnávať nezamestnaných, čo by stalo nejakých 200 miliónov eur. A takto môžeme pokračovať ďalej po stovkách miliónov a dostali by sme sa k tomu číslu tých 5 miliard. Teda, aby som to tak zhrnul, tak na jednej strane plánujú škrtať a šetriť v tých oblastiach, ktoré sú veľmi lacné, a na druhej strane plánujú viacej míňať v tých extrémne drahých oblastiach, ako je dôchodok, zdravotníctvo a podobne. Tieto ich výdavky, tak ako sú tam zakomponované, sa týkajú štvorročného volebného obdobia, treba alebo nejakého jedného rozpočtu, alebo? Všetky tie naše prepočty sme prepočítavali za rok 2017. Teda čo by sa stalo, keby tento rok vládol Marian Kotleba s jeho programom a splnil by to, čo sľubuje. Teda všetko sú to čísla za rok 2017, ale približne podobne tie prevádzkové náklady by sa vyvíjali aj ďalšie roky. Čiže keby rozložili tento program, povedzme, do tých 4 rokov, tak tá výsledná suma tých je taká, ako ste ju vyčíslili zhruba plus minus. Áno, oni tam zase to boli výdavky, ktoré by sa zvyšovali z roka na rok, že toto, o čom hovoríme, tak oni by akože z roka na rok plánovali napríklad zaviesť tú materskú, z roka na rok zvýšiť dotácie na poľnohospodárstva a v tom roku by to stálo tých spomínaných 5 miliard eur navyše. Ako celkovo ste zhodnotili ich program? Sú tam zabudované nejaké prvky, povedzme, nejakých systémových zmien alebo nejakých stratégií, alebo je to naozaj výpočet toho, že čo zoškrtať, k čomu pridať, alebo sú tam zabudované nejaké prvky, ktoré ste analyzovali, povedzme, ako niečo, čo by mohlo priniesť úsporu a tak ďalej, takú komplexnosť toho programu? Tak samozrejme, že okrem sľubov, ktoré sa týkajú nejakých fiškálnych dopadov, mali nejaké sľuby, ktoré sa týkali nejak všeobecnejšej ekonomiky alebo vývoja spoločnosti. Ale rovnako tieto sľuby by už či ekonomike poškodili alebo by zhoršili našu situáciu. Uvediem taký príklad, kde by chceli nejakým spôsobom dostať do Slovenska zahraničných investorov alebo tu neprijímať ďalších nových. A toto je jeden veľký problémov, keďže na Slovensku máme nedostatok kapitálu, nedostatok nejakých veľkých fabrík a strojov, nástrojov, technológií. A takýto prístup, akože uzatvárania sa pred zahraničím, by nás mohlo stať to, že by nerastli tak mzdy, ako napríklad rastú posledné roky, čo je pomerne ako pekný a dobrý trend a dostáva nás to akoby bližšie k tým západným krajinám a ich taká tá ideológia alebo ich predstava o tom, že sa tu zatvoríme a budeme si sami aj pestovať a budú viac ľudí pracovať v poľnohospodárstve, tak to by nás práve stálo tento ekonomický rast a tú budúcnosť ďalej. Pripomeňme, že táto strana v súčasnosti zbiera podpisy pod nejaké referendum, ktoré by chcela vyvolať o vystúpení Slovenska z Európskej únie.
Tam by ste vedeli povedať, že keby sa im to teda podarilo, keby naozaj vládli a vyhrali voľby a zrealizovali by niečo také, aké by to malo dôsledky? Dá sa to k tomu nejako pripočítať alebo aspoň tak globálne komentovať? V rámci tých fiškálnych vplyvov alebo vplyvov na verejný rozpočet by sa to dá spočítať celkom akože presne, napríklad za rok 2017, že si dáme na jednu stranu to, čo nám Európska únia platí vo forme eurofondov, a na druhú stranu to, čo my platíme do Európskej únie, či už vo formou do poplatku, alebo spolufinancovania projektov z eurofondov. A vychádza to v zásade tak, že keby sme tento rok neboli v Európskej únii, tak máme o 1,4 miliardy eur v rozpočte menej. Toto by však samozrejme nebol iba jediný efekt, ale malo by to také nejaké ďalšie ekonomické efekty, ako to, čo som už spomínal, že naša ekonomika je extrémne otvorená, tam my sme závislí na tom, že obchodujeme so zahraničím, že tam exportujeme tie naše výrobky v strojárenstve, v automobilovom priemysle a podobne. A keby sme sa keby predtým to nejakým spôsobom zatvorili, alebo by sme sa to snažili obmedzovať, tak naozaj tie dodatočné negatívne vplyvy by boli naozaj vysoké a negatívne. Marian Kotleba je v súčasnosti predsedom vyššieho územného celku v Banskej Bystrici. Bude kandidovať aj v ďalšom volebnom období. Dá sa povedať, že tá Banskobystrická župa, dá sa z jeho politiky niečo vyčítať pre tú veľkú politiku, pretože tam mal naozaj tiež pomerne ambiciózny program, sľuboval rovnako zamestnanosť Rómov, proste nejaké aktivity smerom k ním. Vieme, že sa tam ani nečerpali eurofondy, že sa proste zastavili investície, ktoré aj boli rozbehnuté. Až teraz v poslednom období sa nejaké investície pripravili, aj to teda s otáznikom, že ako to bolo vysúťažené. Je to nejaký lakmusový papierík tej politiky, ktorú by táto strana vykonávala aj na celoštátnej úrovni? Dá sa to takto porovnať? Myslím, že to môžeme porovnať. Ja by som tak chcel zdôrazniť tú zložitosť toho problému, že v zásade riadiť nejakú župu nie je až taký problém, bo tam neriešia také tie celospoločenské otázky, že kam bude smerovať naša krajina, aká bude celá hospodárska politika. A toto sa práve rieši na tej celoštátnej úrovni, takže myslím si, že by to bolo ešte neporovnateľne o dosť horšie. A keď sa pozrieme aj práve v tej župe, tak tam mali tiež práve také tie sľuby, že vytvoria 10 až 15 tisíc pracovných miest v rámci toho projektu Krompáče a Lopaty. Nakoniec sa realizovalo nejakých 90. A toto je práve taká tá ukážka, že na jednej strane mať také nejaké veľké prehnané sľuby a tváriť sa, že vyriešime všetky problémy. Avšak keď príde na tú realitu a nejakú realizáciu tých nápadov, tak tie častokrát dopadnú pomerne zle. Už sme teda hovorili, prečo ste si vybrali túto stranu, pretože tam tie sľuby a tie očakávania k tejto strane aj pomerne od ich voličov sú veľké a tie sľuby sú naozaj veľké a tá možnosť ich realizovať, alebo aké by to malo dopady na ekonomiku, sa dá vyčísliť. Viete už v tejto chvíli povedať, že kto by nasledoval ďalej v tejto vašej analýze, ak ste si dali tento rebríček, hej, o ktorom teraz hovoríme? Napríklad, my by sme veľmi radi zanalyzovali program našej najväčšej strany Smer, ale práve tam je ten problém, že ich program je veľmi stručný, nejasný, nie sú tam žiadne konkrétne sľuby, nejaké konkrétne veci, ktoré by sa dali analyzovať. Takže možno, že toto je skôr taký ten problém, že niektoré strany už keby rezignovali na to vytvárať nejaké veľké hodnotové programy, kde by sme mohli my ako ekonomovia ich analyzovať a ukázať, že či tie sľuby naozaj majú nejaké rácio, alebo ide iba o také populistické reči. Či to nie je aj trend do budúcnosti, aby sa vyhli práve takýmto hodnoteniam, pretože tie skúsenejšie strany a politici už vedia, že aj keď s nejakým programom prídu, tak potom, či už vznikne koaličná vláda alebo nejaké naozaj reálne veci, nikto nevie odhadnúť napríklad finančnú krízu a tak ďalej, kde už naozaj padá celý volebný program a nastupujú nejaké konkrétne kroky, ktoré reagujú na konkrétnu situáciu, či to nebude trend, že tí skúsenejší politici už vedia, že veľmi konkrétne kontúry tomu programu je ako keby zbytočné dávať a skôr sa spoľahnú na tú dôveru svojich voličov v ich politiku. To je už práve potom otázka na tých voličov, že čo očakávajú od politikov, že či naozaj im ide iba o to, že ako vystupujú v médiách a že aký majú z nich nejaký pocit, alebo im ide o to, že naozaj chcú vidieť, aký majú plán do budúcnosti, čo chcú riešiť s tou ekonomikou a či majú nejakú predstavu o tom, že ako by sme mali vyzerať ako spoločnosť niekoľko rokov dopredu. Ak to voliči nebudú vyžadovať, tak my potom nebudeme mať ani čo analyzovať.
viac sú asi vystavené tie nové politické strany, ktoré, s ktorými ľudia nemajú reálnu skúsenosť vládnutia tomu, že musia niečo sľúbiť. A ešte je tam taký moment, že mnoho z tých politických strán aj počas toho volebného obdobia pristupuje, ako keby majú programovú konferenciu, kde ako keby nanovo zadefinujú alebo rozmenia ten volebný program na drobné. Čo budete analyzovať? Ich pôvodný volebný program alebo takéto, takúto nejakú, vieme, že aj SAS to robí, že vydáva, ja neviem, publikáciu o odvodovom bonuse počas volebného obdobia, aj Hnutie Sme rodina malo programovú konferenciu, kde rozmenili svoj volebný program na drobné. Čo budete podrobovať tej analýze v budúcnosti? Tak vždy sa budeme pozerať či na konkrétnejšie čísla, konkrétnejšie sľuby, kde vidíme, že naozaj niekto plánuje napríklad zvýšiť dotácie do poľnohospodárstva o 50%, tak toto vieme vyčísliť a na toto sa vieme pozrieť. Keď niekto sľubuje iba také nejaké reči, že neviem, zlepší život mamičkám na materskej, tak to sa veľmi ťažko analyzuje a nevieme povedať, že aké budú tie dopady. Dobre. Ďakujem veľmi pekne za túto diskusiu analytikovi Inštitútu INES Robertovi Chovanculiakovi. Ja pripomínam, že každú analýzu, ktorú tento inštitút prinesie smerom k politickým stranám, budeme rozoberať a analyzovať aj v štúdiu Aktuál. Nie je toto jediný prípad, že dnes sme hovorili o ľudovej strane Naše Slovensko. Podrobíme si analýze každú politickú stranu a myslím si, že čím bližšie k voľbám, tým to bude zaujímavejšie. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, vážení poslucháči. Dnes sa s vami lúčim, teším sa na stretnutie opäť zajtra o 12. hodine so zaujímavými hostiami, s témami, ktoré sú aktuálne a verím, že pre vás aj zaujímavé. Do počutia zajtra. Rádio Aktuál. Cez deň sa s vami rozpráva Zuzana Martináková.